Dobrý deň. Dnes pokračujem témou ešte masky na vlasy. Ak si vlasy umieme 2-krát šampónom, tak nanášame si masku. Vlasy ľahúčko osušíme a masku nanášame priamo až na korienky vlasov, pokožku a na celé vlasy. Chcem vám predstaviť túto veľkú masku polkilovú s hádím olejom, ktorá je špeciálna na rozčesávanie vlasov a na suché a poškodené vlasy. Táto maska krásne vonia a je takáto biela. Ľahúčko sa nanáša na vlasy, na pokožku vlasov. Výborne sa rozčesávajú vlasy. Nechávame ju 2-3 minútky, alebo môžeme si urobiť takú vlasovú kúru a vtedy nechávame masku na vlasoch dlhšie 5, 10 alebo až 15 minút. Čiže ešte raz vám pripomeniem otvorený vlas, čiže takto vyzerá vlas, ak nepoužívate masku alebo balzam, a takto sa nám potom vlas po použití masky krásne zatvorí. Tento vlas je potom viacej odolný voči vonkajším vplyvom a na budúce vám porozprávam o detoxikácii vlasov. Neviem, či ste už videli alebo počuli, že aj pokožka hlavy a vlasy sa detoxikujú. Teším sa na vás. Ahojte.